Najed sa, zober si. Radšej mi daj môj mobil, musím zavolať našim. Možno by som to aj vedel vybaviť, ale najprv mi musíš povedať, čo si pašovala. Bože, ja som nič nepašovala. Išla som do obchodu kúpiť mlieko. Dobre. A to mlieko je v tomto prípade krycí názov. Pre... Mlieko. Bože, poznáš to? Je to taká biela tekutina z kravy. Prestaň byť drzá, prosím. Dobre, keby som aj pripustil, že si išla po mlieko, koho si tým kryla? Vieš čo, daj mi pokoj a prosím ťa, povedz tomu svojmu šéfovi, že ma nemôže zatknúť, kým mi nepovie dôvod. Dobre, chápem. Ideme vyjednávať. Dobre. Otázka je ale, čo by si nám ty vedela ponúknuť? Čo na oplátku, chobotnička z poschodia? Takže on vám nič nepovedal? Je to jeho akcia na vlastnú pesť. Ako veliteľ má samozrejme na to právo. A ja keď som bol veliteľ, tak som... A na čo má právo? Robiť z vás spolupáchateľov? Čo? O čom to točíš? Akých spolupáchateľov? Ale veď včera ste prepustili ženu, nie? A vy ste dobre videli, že niečo pašoval. Počkaj. Takže ty priznávaš, že ste pašovali? Áno, priznávam, pašovali sme. Ale no tak, to je krásne, veď priznanie, máme tu priznanie. Dobre, teraz sa spustilo domino, na konci ktorého je odhalenie zmutovanej chobotnice. Ja si to nahrám, ešte raz mi to povedz, prosím, teraz zaznám, dobre? Počkaj, môžeš. Pašovali sme len preto, že nás Boris vydieral. To čo je? Aký Boris? Boris, ten tvoj kamoš, s ktorým ste ukrývali babku na fare a my sme boli v tom, že je mŕtva. Čo? Vy ste pašovali pre agenta Borisa? Áno. Ale áno, a ženu sme chceli obetovať, aby sa na to prišlo, lenže ten tvoj plešatý šéfko nám to všetko prekazil a pýtam sa, prečo asi, ha? Prečo? Že by mal niečo s Borisom? Presne, toto je hoax, toto je konšpirácia starej vretenice. Tak prečo potom prepustil ženu? Prestaň klamať, toto nehovor, čo? Vy chcete hodiť vinu na políciu, že? Nie, ja len hovorím pravdu. Nie, ja toto nechcem počúvať, v žiadnom prípade. Si rovnaká svinia ako tvoja stará mama. A chceš zaviniť Julovi jeho počítač, ale to sa ti nepodarí. Už sa mi podarilo. Na čo si ma volal? Šš! Balík vyrazil cez hranice. Vieš to určite? Zorka mi to práve potvrdila. Keď bude balík doručený, tá mladá Stračinová bude voľná. Rozumieš? Jasné. Počkaj. A ona je akože aj inak ako voľná? Čo? Ja nerozumiem otázke. No, vieme, že bola Kováčová frajerka. Ale Kováč odišiel, takže by mala byť v podstate slobodná. Čiže dala by sa teoreticky zbaliť? Budem sa robiť, že som nič nepočul. Dobre, som sa len spýtal. Tak sa aj spýtaj sám, ty magor! Magor? Prečo by som mal byť magor? Tá malá vretenica mala pravdu. Wow!